v dobe, kedy je nesmierne populárny zdravý životný štýl, všetci sa snažíme jesť nejak zdravšie a keď už sa o toto snažíme, tak sa dostaneme k myšlienke, že by sme mali vynechávať cukor alebo aspoň ho nahradiť. Potom samozrejme hľadáme rôzne alternatívy, ako tento samotný cukor nahradiť, aby sme mali nejaké tie potraviny stále sladké alebo aj nápoje. Určite každý z vás počul stevii, ten kto nie, tak stevia je to rastlinka, ktorá je až 300-násobne sladšia ako cukor, čiže vám úplne stačí štipočka a maximálne osladí či jedlo alebo nápoje. A jej najväčšou výhodou, okrem strašne veľa benefitov, ktoré boli zistené, je to, že neobsahuje v podstate absolútne žiadne kalórie ani cukor, čiže môžete jej zjesť koľko chcete a nedá sa z nej jednoducho pribrať. Nie však každému vyhovuje chuť samotnej stevie práve tým, že je to jednak rastlinka a má tú sladkosť takú inú ako samotný cukor, na ktorý sme zvyknutí. Tak práve preto by som vám chcela predstaviť tento produkt, ktorý máme na stránke. Je to v podstate zmiešaná stevia s erytritolom. Tí, ktorí nepoznáte erytritol, tak je to cukrový alkohol, ktorého výhodou je to, že má až 75% sladivosť oproti cukru, ale v podstate má o 95% nižšiu energetickú hodnotu. Čo znamená v podstate to isté ako pri stevii, že nedá sa z nej pribrať. Ale avšak keby ste si pozreli energetické hodnoty erytritolu, tak tam nájdete, že obsahuje na 100 g 99 gramov cukru, lenže tento cukor naše telo nedokáže vstrebať, čiže iba to cez nás prejde a vylúčime to z tela. Takže takisto s erytritolom môžete sladiť koľko chcete a nepriberiete z neho. Okrem toho má veľmi dobré vlastnosti na zdravie zubov a spomedzi všetkých cukrových alkoholov mu bola v podstate priradená najlepšia chuť, najlepšie chutí. A práve to aj je dôvod, prečo sme spojili steviu s erytritolom, pretože tá chuť je oveľa lepšia. Čiže tí, ktorí nechcete sladiť steviu, alebo vám napríklad nechutí, tak určite odporúčam tento mix stevie s erytritolom. Takže toľko pre dnes o tomto produkte a vidíme sa pri ďalšej recenzii. Ahojte.